Vitajte v obci Giglovce, ktoré sa nachádzajú od svojho okresného mesta Vranov nad Topľou 21,5 km. Od hlavného mesta regiónu Humenné sú vzdialené 26,5 km. Ležia v nadmorskej výške 150 metrov nad morom a obec sa nachádza v regióne Horný Zemplín. Giglovce sú jednou z 8 obcí mikroregiónu Domaša. Na severe susedia s Holčíkovcami, na juhu s Malou Domašou a Žalobínom a na východe s Jasenovcami a Gírovcami. Giglovce majú prvú písomnú zmienku z roku 1408. Cez obec preteká potok Ondalík. Erb obce je zložený zo zeleného pozadia, na ktorom je žlto-biela murovaná studňa po bokoch s 3 žltými previazanými klasmi. Zástava obce je zložená zo 6 pruhov, z 3 bielých, 2 zelených a 1 žltého pruhu. V obci sa nachádza rímskokatolícky kostol Povýšenia svätého Kríža z roku 1922. Giglovce patria pod rímskokatolícku farnosť Holčíkovce ako filiálka. Z hľadiska gréckokatolíkov obec patrí pod farnosť Rafajovce ako jurisdikčné územie. Na Facebooku nájdete obec na stránke s názvom Giglovčania na Facebooku. Cez Giglovce prechádza cesta 3. triedy 3629 z Jasenoviec do Holčíkoviec. Prímestskú dopravu zabezpečujú autobusy spoločnosti SAD Humenné s jednou zastávkou Giglovce. Pri téme šport spomeniem 3 športové kluby: futsalový klub Giglovce, Cykloran Team Giglovce a dobrovoľný hasičský zbor Giglovce. Futsalový klub Giglovce má za sebou účasť na halovom turnaji Delfín Cup, účasť v mestskej halovej lige v Humennom, ale aj v okresnom meste Vranov nad Topľou. Najväčším úspechom je štvrťfinále na Delfín Cupe 2019 a 3. miesto v mestskej halovej lige v roku 2020. Cykloran Team Giglovce je cyklisticko-bežecký tím, ktorý sa zúčastňuje rôznych podujatí v blízkom, ale aj širšom okolí. Medzi najväčšie úspechy tohto tímu je 3. miesto Frederika Ganaja na Ondavskom cyklomaratóne v Stropkove v roku 2017. No a nakoniec dobrovoľný hasičský zbor, ktorý sa zúčastňuje pravidelne na súťažiach v hasičskom sporte v blízkom okolí. Budova pošty sa v obci nenachádza. Dodávacia pošta je v obci Holčíkovce s poštovým smerovacím číslom 09405. V roku 1970 mala obec 220 obyvateľov. V roku 1980 202 a v roku 1991 196 obyvateľov. S nástupom 21. storočia obyvateľstvo Giglovec pokračovalo v klesaní. V roku 2001 mala obec 172 obyvateľov a v roku 2011 153. Giglovce majú 146 obyvateľov. Zaraďujú sa k menším obcem podľa obyvateľov v okrese Vranov nad Topľou. Viac obyvateľov majú nedaleké Rafajovce 165 a menej obyvateľov majú Petkovce s počtom 135. Rozloha obce je 4,3 km štvorcových. Zaraďuje sa k menším obcem v okrese Vranov nad Topľou aj podľa rozlohy. Väčšiu rozlohu má Tovarnianska Polianka 4,24 km štvorcových a Vlača 4,25 km štvorcových. Menšiu rozlohu má Nižný Kručov 3,70 km štvorcových a Majerovce 3,54 km štvorcových. Starostkou obce Giglovce je Zuzana Bochová. Dnešná trasa v prehliadke Gigloviec bude nasledovná. Prehliadku začneme smerom od Jasenoviec. Hneď po začiatku obce odbočíme k cintorínu, odkiaľ si celé Giglovce ukážeme z vtáčej perspektívy. Naspäť na zemi budeme pokračovať hlavnou cestou k rímskokatolíckemu kostolu a o niekoľko metrov ďalej sa zastavíme pri budove obecného úradu s hasičskou zbrojnicou. Video zakončíme smerom na Holčíkovce. Verím, že sa vám táto prehliadka bude páčiť. Ak áno, tak sa prihláste na odber môjho kanála pomocou tlačidla odoberať. Želám vám príjemné sledovanie. Skážu se mi ženi, skážu mi vdovu brát. Skážu se mi ženi, skážu mi vdovu brát. A ja nešalený. Našou prvou zastávkou v Giglovciach je cintorín. Posádrovná i chudúčka,
Cestou vpravo, ktorou sme prehliadku začali, sa pokračuje naspäť do Jasenoviec, vzdialených 1,5 kilometra. Gazda bol dobre, ja gazdoval. Dobrý ja gazda bol dobre, ja gazdoval. Ostatné koleso šeja hoja do peca porúbal. Ostatné koleso šeja hoja do peca porúbal. Napravo od jedinej autobusovej zastávky Giglovce sa nachádza dominantný rímskokatolícky kostol Povýšenia svätého Kríža. O niečo ďalej sa nachádza budova obecného úradu spoločne s hasičskou zbrojnicou. Touto cestou rovno sa dostanete do Holčíkoviec, ktoré sú vzdialené 2 kilometre. Palila, keď ho porúbal, a ja ho spálila. Jaký ty gazda buše, ja hoja, taká ja gazdyňa. Jaký ty gazda buše, ja hoja, taká ja gazdyňa. Z dnešného videa by to bolo naozaj všetko. Ak sa vám moja tvorba páči, môžete ma ohodnotiť lajkom, pekným komentárom alebo finančne podporiť na čísle účtu, cez PayPal, pomocou vďaky alebo mesačným členstvom s mnohými výhodami. Ak na mojom kanáli ešte nemáte odber, tak odoberajte, veľmi ma to v mojej tvorbe podporí a posunie vpred, a ak kliknete na zvonček, tak budete dostávať upozornenia o mojich ďalších videách. Video zdieľajte aj na iných sociálnych sieťach, aby si ho pozrelo čo najviac ľudí. Máte záujem o natočenie aj vaše obce spoločne s originálnymi magnetkami a pohľadnicami? Neváhajte ma kontaktovať na maili alebo facebookovej stránke Kymyslimi YouTube. Určite vám odporúčam pozrieť aj ďalšie videá zo série Mestá a obce na Zemplíne. Ďakujem vám za dopozeranie celého videa, želám vám krásny deň a vidíme sa v ďalšom videu na YouTube kanáli Kymyslimi. Dovtedy sa majte a čaute.